nám dobré ráno. Máme tu pondelok. Nový týždeň, nové ja, nové začiatky. Jak by Jožko povedal. Piatok nám pršalo, tak Jožko bol manipulovať niečo so Štefanom. A niečo sa mu nedalo so Štefanom spraviť, tak teraz ešte. Upratujeme a ideme ťahať na novo. Pekne. Nie je dneska nachystať veci. Ideme na to. Tieto tri štvorky mali dokopy 2 kubíky 84. Pekne, pekne.
Ти обиси тому. Trošku tak veľmi. Ten druhý si trošku noho.
pekne. Na chop. Na ten taký chop. Oni budú vedieť na jaký.
Dobrý deň. Jaj. Môžeme, alebo keď tak ho napodom z druhej strany od tej borovice, tam má placu sa otočiť. Ale on možno aj skočí už. Skočí, uvidie. Je náš Jožko. To pahliak. Neuveriteľné. Ďanča, asi až sem na nikoho. Ja viem, len dám ho až intam, aby mi nezabehli potom, keď pôjdu spoločne. Radšej trochu lana potiahnem potom. Dobre. Ja prídem s lanom. Daj, však zoberiem ti pasmo. Ja ti hovorím, že prídem s lanom. To je jedno, máš pilu v ruke, nie? Môžeš?
To nie nabíjaj, máte mi spravy 12. Má pásko zapnuté. Dobre. Keď si ho pritiahneš, uvidíš, asi áno. Tak už aj Marek pôjde s tebou dole. Ja tu mám ešte na jedno, zapnem si to, nachystám a už potom aj som do spodu. Má si možno nie. Ale podľa mňa ty budeš sedieť a zjazdiť, aby si prešiel dole. Takže tie, čo budú úplne na vrchu, tie by som nachystal. Ale nechaj mi to tak, ja to zapnem. Áno, tak. Počkaj, Marek, tento aj jeden. Dáme len tento a uvidíme, keď tak mi ten druhý sa potom zapne. Jako ja zapnem oni. Tu 12 spodnú, ale ešte tu je jeden strom nachystaný. Hej? Marek, skús natiahnuť k tomu druhému. To by malo dočiahnuť, pohode. Áno, hej, keby je nachystaný. Keď už tu stojíme. Áno. Áno, tu hodím dole, tam ešte vedľa nej bol jeden, čo by som ku mne mohol dať. A vnútri sme teraz s Marekom ešte jeden suchár našli, čo prede začal žrať škôrovec. Tak ešte aj tam pôjdeš jedno zobrať. Áno. Neviem, čo to je, ten nebude, čo si ty myslel. Áno. No uvidíme, či ho vyhodí. Môžeš? Môžeš aj druhý. Pravda.
otočí. Hej, to. Ešte za neho to dobre zabehne. Asi aj z neho zreže. Mu spraví. Ide hlavne o to, aby vyskočil z tohto pňa. Nepojde. Dobre. Áno, ja som ho odopal, lebo on bol na toto lano. On bol v tom lano. Ja ho pripnem potom, alebo tam ho aj do tohto, to už je iné. Hej, hej. No tie nezaby dosť hnili, takže ten by ho mohol. Dobre. Do ktorého ho dám? Dám aj do tohto. Ešte povol. Nech by to ešte popodne nejde. Počkaj, nám ale kvalitú si ešte pilku. Tam bol. No, už je také vysoké. No. Tam si bol ešte napnúť. Takto. A už tam potom dole pod tou rúbanou sa napojíš do oného. Do kotlení. Tam sa ešte tenké konce im zareže ma. Čo nás je, kade to? Ešte to drží. Dieťa, tento bude tlačiť, máš potom štít ešte dole, aby ťa neseklo, to je zlatý. Hej, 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 aby si vedel. Jemno ti odhodilo, aha, hýb. Tam je ešte jeden, to sa posiel? No? Dobre, dobre. Lebo nevidel som, že bral aj onú kladku.
Aha. Veru, veru, to je hit. Tak to by bolo k dnešnému videu asi všetko. My to ideme odparkovať a konečne sa najesť. A dať si asi aj bydela. Tak ahojte, vidíme sa u ďalšieho videa. Zatrub lokomotíva.